Takže zdravím vás u ďalšieho unboxingu, tentokrát unboxingu na tento prenosný reproduktor od firmy Rajko Kon. Je to monoreproduktor, pretože reproduktor je len jeden, podporuje Bluetooth, taktiež prepojenie cez jack a tak ďalej. Ja sa priznám, som si to predpripravil, toto bolo tuto vložené v takom kartóne, celé to bolo zabalené do takéhoto sáčku, len viete, nemám statív, takže to je, aj tak by som si vás len položil a rozbalil by som to mimo kamery, teda mimo kamery a nič by z toho nebolo, takže som si toto rozbalil, ale ďalej balenia som sa ani nedotkol. OK, takže poďme sa do ňa pustiť, je to takýto Kon sa volá, Bluetooth speaker, sound and energy to go. Máme tu niečo English, sound to go, prenosný reproduktor 5W RMS výkonu, 45 mm membrána a connected by Bluetooth or line-in. Takže tu máme nejaký QR kód, môžete si ho pokojne načítať. Tu máme compatible with smartphone, konzola, iPad, iPod, nejaká čítačka kníh alebo nejaký tablet, OK, čo máme na spodnej strane. Channel jednotka je tam napísaná, Bluetooth verzia 3. Má to samozrejme aj MIDS je mikrofón. Batéria 500 mAh baterka tam je. Čo ešte ďalej? Už nič. Váha 252 gramov. Membránu som vám hovoril, 45 mm 5W RMS. 80 dB senzitivita. Čo ďalej k tomu dodať? Impedancia 4 tam je. No, poďme na to. Fúha, toto bude zaujímavé rozbaliť. Neviem ani jak začať. Takto. Aha, klasicky to tam je len zasunuté. OK. Kvôli minulému trapasu s reproduktorom Philips nebudem ho skúšať, lebo zase nebodaj by sa stal zase nejaký trapas a nepotrebujem to. A nakoniec ten Philips som s tou V4 som ho v poriadku, som ho spojil. Takže len vtedy nejaké maniere to malo. OK, reproduktory tiahneme. Čo tu máme ďalej? Veľmi luxusne zabalené, vám poviem, že mi to veľmi páči. Takto som to vytriasol, nič tam viacej nie je. OK, tu máme nejaké manuály od výrobcu. Hej. Takže tu je klasický micro USB káblik. Hej. USB, micro USB. Tu máme klasický jack. Hej. Nič pozlátené, klasické, lacné. Príslušenstvo býva vždy lacné. No a prejdeme k samotnému reproduktoru, ktorý ma vážne teraz prekvapuje samotnou váhou, 252 gramov je vážne dosť a o to je to pohodlnejšie. Takže váha je krásna. Hej, takže takto to nejak vypadá. Zvrchu je reproduktor, tuto bude gombík asi na spárovanie, na dvihnutie hovoru, neviem. Toto je taký, je to kovové ten bok, spodok je plastový. Tu máme tlačidlo on-off. Zapnúť vám môžem. Takto sa zapol. Ale ho opätovne aj rovno vypneme. Tu je gumová podložka, na ktorej je ešte ochranná páska. Ako vidíme. No, čo tu máme ďalej? Tu máme rovno mikrofón, takú dierku. Tu je nabíjanie cez micro USB, čiže port micro USB, je tam aj napísané DC in. A
Tu máme AUX, čiže bude vstup zo zariadenia ľubovoľného cez tento kábel. Ďalej tu máme tlačidlo predchádzajúca skladba, pozastaviť, pustiť skladbu a nastávajúca jak sa to povie. No proste ďalšia skladba, opak predchádzajúcej. A som sa pomýlil, pretože mikrofón je tu na je dierka, je tam napísané MIC, takže to bude mikrofón. Táto druhá dierka bude, nevieme čo. Dva mikrofóny, pochybujem. OK, tak to by bolo asi všetko. Takýto krásny reproduktorček je ťažký, fajn je to celé. Takže hej, vidíme ho. OK. Tu máme reproduktor, kábliky, manuály, krabička, v ktorej to bolo, blok, ten tam nepotrebujeme a veko. OK, zdieľajte, odoberajte, komentujte, lajkujte, dislajkujte, kto ako chcete. Všetko, čo k YouTube patrí, robte skrátka. Poteším sa každému komentáru, lajku. Dobre, tak sa s vami idem rozlúčiť. Ďalší unboxing by mal byť ďalší prenosný reproduktor, tentokrát stereo. Nechajte sa prekvapiť. Čaute.